Pozdravujem. V tomto krátkom videu by som vám chcel predstaviť tento prútený venček, stabilný prútený venček, ktorý je určený pre dekorovanie, je určený pre dekorácie všetkého druhu, či už jarné, jesenné, veľkonočné, vianočné. Tá farba je takáto biela, je to vlastne prírodné prútie nastriekané bielou farbou. Keďže je ten venček veľmi stály a odolný, vieme ho používať ako základ dekorácií, kedy si ho vieme týmto spôsobom zavesiť na dvere, prípadne položiť, alebo ho môžeme zavesiť na niečo iné. Je odolný voči teplu, takže môžeme pri jeho dekorovaní používať aj pištole, ktoré nám lepia. Vieme ho naozaj využívať rôznymi druhmi a rôznymi spôsobmi, a to použitie je naozaj iba na našej fantázii.